Vstupná brána Liptova. Tak by sme mohli nazvať dedinku Stankovany, ktorá vás upúta predovšetkým svojimi pozoruhodnými prírodnými krásami. Obec Stankovany spolu s miestnou časťou Rojkov predstavuje najzápadnejšiu časť Liptova a zároveň aj najnižšie položeným miestom Liptova. Hneď pri príchode vás víta majestátny vrch Šíp, na ktorom je už od dávnych čias postavený kríž. Naposledy bol obnovený v roku 2005 potom, ako ho zničila veterná smršť. Z ďalšej strany sa týči vrch Kopa. Na obidva vrcholy sa pravidelne konajú turistické výstupy. Pod vrcholom Šípu sa nachádza osada Podšíp, kde sa zachovalo niekoľko dreveničiek s pôvodnou architektúrou. Rozprávkové miesto pripomína, že v chotári Stankovian bolo v minulosti rozšírené kopaničiarske osídlenie. Osada Podšíp bola spomínaná už v roku 1808 a osídlená bola približne do 50. rokov 20. storočia. Dnes už slúži len ako chatárska a veľmi obľúbená turistická oblasť. Stankovany sú bohaté na minerálne pramene. Jeden z najznámejších leží pri železničnej trati asi 3 km za obcov západným smerom. Je často využívaný ľuďmi zo širokého okolia. Nedaleko prameňa je malé prírodné jazierko, ktoré bolo v minulosti pre jeho liečivé účinky využívané ako kúpele. V súčasnosti je jeho využívanie na pôvodný účel zakázané. Ďalší pozoruhodný travertínový útvar s kráterovým prameňom minerálnej vody nájdete v miestnej časti Rojkov. Domácimi obyvateľmi je nazývaný Zlá voda. V roku 1971 bola vyhlásená za prírodnú pamiatku. V súčasnosti zrekonštruované minerálne kúpalisko je obľúbeným miestom na kúpanie v teplých letných dňoch. Minerálna voda v kráteri nie je najteplejšia, ale je liečivá. Voda pôsobí blahodárne a liečivo na kleby a kožnej choroby. Okrem obdivuhodnej prírody má v obci miesto aj kultúra. V obci pôsobí folklórna skupina, ochotnícke divadlo aj odbor Matice slovenskej, ktorí pravidelne prispievajú svojimi vystúpeniami na miestnych aj okolitých podujatiach. Členovia miestneho odboru Matice slovenskej zriadili aj malé obecné múzeum v priestoroch kultúrneho domu. Dominantou obce je rímskokatolícky kostol zasvetený Božskému srdcu Ježišovmu. Neogotický kostol bol postavený v roku 1901. Podľa historických prameňov bol v ten istý deň posvetený aj kríž na vrchu Šíp. Kostol stojí na mieste staršieho dreveného kostola, ktorý bol v zlom stave a zrútila sa klenba nad chórom. Hrozilo, že bude úradmi vydaný príkaz na jeho zatvorenie a preto bol postavený nový kostol. Nedaleko kostola stojí kaplnka zasvetená Sedembolestnej Panne Márii a pravidelne 15. septembra sa pri nej konajú bohoslužby. Na záver si pripomenieme povesť, ktorá sa k obci viaže. Stankovany sú susedným regiónom Oravy. Práve známe Žaškovské sedlo bolo kedysi významnou spojnicou medzi Oravou a Liptovom. Toto miesto je magické a to priam doslovne. V Žaškovskom sedle nájdete zvláštne prepadliská. Podľa povesti sa na tomto mieste stretli dve svadby na vozoch. Jedna smerovala do Stankovian a druhá do Žaškova. Ani jeden voz sa druhému nechcel uhnúť. A tak jedna nevesta zakliala: bodaj by ste sa prepadli. A tak sa aj stalo. Obidve svadby sa prepadli a zostali po nich len dve jamy. Obec Stankovany je vstupnou bránou Liptova, kde nachádzame bohaté prírodné a aj kultúrne dedičstvo.